Milí priatelia, vítajte v zatiaľ poslednej časti nášho chudnutia v priamom prenose. Je to tuším 5. časť a dnešným dňom by som mala zhodnotiť celý priebeh, keď sme sa s Tonkou dohadovali, že či to je koniec alebo nie je koniec, ale teda je. Volala som s ňou dnes a povedala, že zvážiť a zmerať sa mám vlastne na lačno a ráno, čo som nejako nepostrehla, čiže hneď zajtra ráno vám vyvesím toto video, kde vám poviem, koľko vážim a meriam, teda mám obvod, takže môžete sa tešiť, ja som tiež veľmi zvedavá, lebo ľudia mi hovoria, že som schudla a že to je dobré, takže som veľmi zvedavá. A čo sa týka teda celého toho priebehu, tak budem sa možno opakovať, ale to jedlo je vynikajúce. Naozaj, to ako som si na začiatku nevedela predstaviť, čo vlastne bude po skončení, že ešte som vlastne fungovala keby v tom starom režime toho stravovania, tak teraz vlastne tvrdím, že chcem v tom ostať a pokračovať, pretože mi to naozaj neuveriteľne chutí, cítim sa dobre fyzicky, moje telo sa cíti dobre, moja myseľ sa cíti dobre a dokonca moje emócie sú OK. Takže celé to naozaj ladí a stále sa s Tonkou tak bavíme aj o tom, že ono naozaj, že čo do toho vložíme, tak to sa nám vráti späť a vlastne tá zmena prichádza tak nejako znútra a tak natrvalo v tom, že snažím sa vysvetliť niečo. Ona to vlastne tam hovorí, použijem teda jej vetu, že keď chceme zmeniť výstup, tak musíme zmeniť vstup. A vlastne my, keď sa po tých 28 dňoch vrátime do tých starých kolají, tak vlastne nič sa nezmení. A ja myslím, že ja to tak, keď to môžem posúdiť sama za seba, tak mne sa to veľmi zmenilo osobne. Celé tie návyky a možno chute a všeobecne takéto naladenie tela na iné jedlo. A je to super. Takže Tonka, zase ťa chválim. Urobila si výbornú vec, jedinečnú priam. A bavili sme sa ešte o tom, že by sme teda v tomto pokračovali, keďže to má taký veľký úspech aj pre mňa samotnú a verím, že aj pre vás. Tak urobíme nejaký taký cyklus vlastne čo po skončení tých 28 dňoch, 28 dní, pardon, a že by sme sa možno tak nejako ešte popracovali na tom, že sa zapojíme vlastne všetky do toho a že to bude ešte interaktívnejšie, ako je to teraz. Len zatiaľ neviem, ako to bude vyzerať. Čiže dohodli sme sa tak, že vlastne tento týždeň, ktorý bude nasledovať, si dám jeden z týždňov, z tých 4 týždňov, ktorý mi najviac chutil a vlastne potom sa stretneme s Tonkou a natočíme zase spoločné video, kde vlastne aj ona povie svoje k tomu celému vlastne môjmu priebehu a dohodneme sa vlastne, že akým spôsobom to ďalej urobíme. A veľmi sa na to teším naozaj, pretože fakt cítim a vnímam, že to má pre mňa samú obrovský význam a vnímam aj tých ľudí vlastne, ktorí na to reagujú, že ich to nejakým spôsobom namotivováva a keby udržiava vlastne v takom tom pozitívnom tom celom duchu, že naozaj to má význam. Takže stále platí, že vlastne všetky informácie nájdete na našich weboch www.ľahkechudnutie.sk a www.bajna.eu a vlastne zajtra ráno môžete čakať video s mojimi mierami, na ktoré som ja veľmi zvedavá. A ako si vidíte, tak vlastne to brucho mi zmizlo. Cítim sa naozaj dobre, nohavice, pozrite, mám voľné. A tak. Ďakujem vám za týchto 28 dní. A teším sa na tie ďalšie dni, ktoré sú pred nami. To sa dokonca aj rímuje. Takže dobrú chuť a ostaňme pri tom, lebo je to fakt dobrá vec. Ďakujem.